Opäť dobré ráno, vítame vás pri ďalšej časti. Dneska máme aj so hosťami, dvoma dievčatami, peknými, slečnami. A zase máme taký žbľond hnusný a to je jedna navrhla z nich, takže tešte. Dnes máme opäť ďalšie ingrediencie, sú to vajcia, 10, no toľko až nedáme, ale iba 2, kakao, CBA, voda a už odtrpal to, no a tatárska omáčka. Odtrpal. To je všetko. Dáme vodu. Ďalej dáme kakao. Čaky!